Čaute, ja som Gameplayer a vítam vás u ďalšieho vlogu. A sme, neviem, v záhrade a sme na dákej pôde. Tu mám malého predátorového bratranca. Pozdrav sa. A tu je malička. Tu je malička Andrejka. Tu je Starky. A tu je Predátor. A tu som ja, Pišta. A tu som ja. Ideme naspäť na ten súd. Ukážem ho, aj strom. Krásny strom. Aj krásny súd. Idem pred. Som prvý. Som druhý. No, neviem, či mám natočiť tú sériu takú, že budeme tancovať na hudby. Hociaké. Len prosím, napíšte aj do komentáru, či to mám točiť, či nie. A ak áno, to budem točiť, tak prosím, napíšte do komentáru, akú hudbu. A to aj natočím. Možno. A ako môžete si všimnúť, že toto je vlog 5 a bude to, tie hudby budú len na vlogový kanál, či nie? Nie! Bude to na riadny kanál, nie na vlogový. Prepáčte, random. Ukážem vám našu pôdu, to nie je naša, pravda, že? Nenauvárajú tu. To nie je naša pôda, Ja viem. ale to je iného. Dobre, veď som povedal. Musím ma napravovať. Hajzel! Tu máme žihlavu. Dole. Či? To nie sú žihlavy. To sú také trávy, či čo sú to? Pšeničky. A pšenica. A poď, spravíme selfie. Tak prosím to spravte, napíšte. Kľudne aj na Facebooku, aj na Instagrame. A čaute. Ale kde sa nelúčim. Ešte tu budeme. Tam máme susedku. Práve. Ty ho máš na pekne. Tento čo vravíš? Kokotiny. Ty vole. Takže to bol vlog 5 a to bola naša záhrada a my sa ideme ďalej prechádzať a píp!